mnohí z vás určite videli film, ktorom učinkuje Slavoj Žižek, ktorý sa skončil asi pred vyššetne hodinou dole Európa s názvom Terrorism. Skrieval sa po ideológia. Je to film, ktorý voľne nadvezuje na jeho predchádzajúci opus s tou istou írskou režisérkou s názvom Terrorism. Skrieval sa po filmom a táto diskusia čiastočne nadviaže na niektoré podnety a myšlienky, ktoré vo filme zazneli, ale samozrejme budeme sa čo najrýchlejšie snažiť prejsť téme nášho panelu, ktorá všimli organizátori nazvali Nekonajte, myslíte. Mojimi dnešnými hostiami sú pán Egon Gál, jeden z posledných transdisciplinárnych mysliteľov, pretože má nielen prírodovedné vzdelanie, ako chemik si vyštudoval, pôsobil a vyučoval dlhé roky, no a neskôr si sa začal venovať filozofii a kognitívnym vedám a do dnes pôsobíš na Bratislavskej Vysle ako pedagóg. A po mojej ľavej ruke sedí pán Kamil Fila, ktorý po štúdiách filmovej teórie a vedy a po mnohých takých zamestnaniach, ktoré si netreba spomínať, pristal v týždenníku Respekt, kde je dnes regulérny filmový recenzentom a redaktorom. Tak hneď na začiatok, Kamil, pretože si sa viackrát spôsobom vyhnal, že ty si tu kvôli tomu filmu vlastne, nie kvôli Žižekovi, ale kvôli tomu filmovému rozmeru, jeho pôsobenia, ktoré je iba jednou časťou jeho také veľmi pluridisciplinárneho záveru, tak ti teraz nechám slovo, aby si uviedol také tvoje úvodné poznámky filmu, poprípade tej pracovnej metóde Žižekovej a už ti nechávam slovo. Dva filmy, ve kterých Slavoj Žižek účinkuje pod jenom jako částečným dohledem, co spíš režíruje sám, ty kromě ten dohled je od Sophie Fainsové, což je členka rozvětvené rodiny Fainsů, herců, režisérů, tak vlastně zapadá do jeho období toho veřejného slavného intelektuála, v podstatě pop filozofa.
piatom Žižek kritizuje dva názory. Podľa prvého názoru národy sú, teda kritizuje predovšetkým nacionalizmus a potom kritizuje kozmopolitizmus. Kritizuje konzervatívcov a kritizuje aj liberálov. Konzervatívcov kritizuje teda ten názor konzervatívny, že národy sú prírodné druhy. A kritizuje aj názor liberárov, že národy sú konštruované entity. Žižek hovorí, že národy sú spoločenstva ľudí, ktorí vedia spoločnú vec. A čo je tá spoločná vec? Kladie si otázku Žižek. O tej spoločnej veci sa nedá nič povedať viac, ako len to, že príslušníci národa veria v spoločnú vec. A existencia tej spoločnej veci je práve v tej viere. Takže keď sa Žižek pýta, čo je na tých národoch reálne, skutočne reálne, skutočne reálne je viera ľudí, že sú príslušníkmi tohto národa, istého národa. A táto myšlienka sa ťahne, tu formuluje aj v tomto filme, čo je na fikcii reálne. Na fikcii je reálne proste náš sen, ktorým tú fikciu konštruujeme. Možno ste videli na YouTube, je taká sekvencia z Matrixu, ktorú Žižek použil tiež na zdôvodnenie tejto svojej filozofie. V tej sekvencii Morpheus ponúka Neovi na výber z dvoch možností. Buď zoberie modrú tabletku a zabudne na to, že sedeli spolu, vráti sa, teda zostane pripojený k Matrixu a prežije svoj život vo fikcii s tým vedomím, že je slobodný a že teda naozaj žije podľa vlastných túžob, vlastných snov a vlastných želaní. Alebo zoberie červenú tabletku, odpojí sa od Matrixu a ocitne sa v realite. A tedy vstúpi Žižek a hovorí, ja vám ponúkam tretiu tabletku, ktorá vám umožní pochopiť, že čo je reálne na fikcii. Reálne na fikcii sú práve naše túžby, naše fantázie a naše sny, ktoré tú fikciu vytvárajú. A preto Žižek hovorí v závere tohoto filmu, ktorý do obeda premetali, že prvým krokom k slobode je zbaviť sa svojich snov. A zbaviť sa svojich snov znamená vytvoriť si nejakú novú ideológiu, ktorá by nás viedla. Pretože ideológia podľa Žižka nie je to, čo niekto sformuluje a o čom nás zvonku presvedčí. Ideológia podľa Žižka je niečo, čo znútra motivuje náš spontánny pohľad na svet. Keď sa chcete zbaviť ideológie, keď sa chcete pozerať na svet bez ideológie, musíte vynaložiť istú námahu, pretože svet, ktorý vidíte svojimi prirodzeným pohľadom, svet, ktorý normálne vnímate, je svet videný optikou ideológie. To je tá prvá sekvencia tohoto filmu. Keď sa dívate na svet svojimi očami, fyzickými očami, tak vidíte ten svet ako tí, ktorí vami manipulujú, chcú, aby ste ho videli. Keď chcete vidieť, čo je za týmto svetom, za tým svetom fikcií, musíte si nasadiť okuliare kritiky ideológie, ale tie okuliare podľa Žižka si nikto dobrovoľne nenasadí, pretože nie je jednoduché žiť teda v skutočnej realite a podľa mňa sa to ani nedá. Tie okuliare ma musí niekto vnútiť. V Matrixe na to, aby človek bol schopný prijať červenú pirulku, sa musí niekoľko rokov pripravovať a v tomto perverznom sprievodcovi ideológiami na to, aby človek bol ochotný nasadiť okuliare, tak ho musíte najprv zmlátiť. Toto je na začiatok. Na úvod totiž to vo filme vidíme scénu z Carpenterovho filmu. Je tam taká úvodná sekvencia, ktorou Žižek vlastne začína. Bol to film, ktorý predchádzal, myslím, že o 10 rokov do konca Matrix. Je to z 80. let, začiatku 80. let
film Oni žijí, ona nebo se říká, že jsou mezi námi, They Live. To je ta scéna s tými okuliarmi, ktoré vlastne, keď si dáte, tak naopak vidíte tú realitu alebo tú štruktúru reality, o ktorej si Egon hovoril, ale je to veľmi teda problematické pre ľudí prijať dnes realitu a jedným z dôvodom alebo jedným z vysvetlením, ktoré Žižek na to má, čo je v stredoeurópskom kontexte mimoriadne zaujímavé, pretože napriek blízkosti Viedne a napriek tomu, že strednú Európu dnes západná Európa vníma v lepšom prípade ako literárny štýl, v horšom prípade ako fikciu, tak stredná Európa vynašla psychoanalýzu. Psychoanalýza veľmi intenzívne pracovala s konceptom slasti a s konceptom slasti vo vzťahu k moci a k ovládaniu ľudskej intimity. Napriek tomu Žižek je dnes jediným, možno verejným intelektuálom, ktorý dokázal ten koncept slasti v podobe kratučkej formuly vypožičanej z reklamnej kampane Coca-Cola Enjoy implantovať vlastne do väčšiny svojho diela a zároveň vysvetľuje, že slasť nám istým spôsobom zabraňuje prežívať realitu. To je možná asi teďka hlavní nový spor, který Žižek vede s Noam Chomskym. Noam Chomsky je pravděpodobně druhý nejslavnější veřejný intelektuál dnešního věku, který kritizuje především americkou vládu nebo různé formy globalizace, amerického imperialismu a tak dále. A vlastně činí to tím způsobem, protože on je pozitivistický vědec, původně teda lingvista, tak jeho politická aktivita spočívá v tom, že provádí souhrn fakt, co všechno Amerika udělala špatně, kde podporovala koho, kde zbrojila, kde potřebuje vydělávat peníze na ropě nebo naopak prostě získat ropu levněji a tak dále a tak dále. Ty fakta vlastně takhle hrne před vámi dopředu a jeho představa je, že pokud toto, jak si vidíte ta fakta, tak to změní váš postoj k vládě a vaše občanské politické postoje. A Žižek proti tomuhle namítá naprosto zásadní řeč, jako fakta nestačí, fakta jsou málo. To, co musíte změnit, je rámec, ve kterým to přijímáte, a to je právě pochopit to, proč ten kapitalismus máme rádi, nebo jakýkoliv systém, ve kterém žijeme, ať máme jakkoliv, proč ho máme rádi, protože splní nějakým způsobem naše vnitřní tužby, o kterých si myslíme, že jsou autentické. A dokud si neuvědomíme, že nejsou autentické, dokud nejsme schopni ten rámec změnit, dokud si nikoliv nesundáme růžové brýle a nasadíme si jiné brýle, tak to nepochopíme a ta fakta jsou vlastně k ničemu. Ten spor je jako velmi, velmi zásadní, protože oni si navzájem předhazují Žižek s Chomskym, kdo co kdy nepochopil v minulosti, a že Chomsky podporoval rudé kméry a myslel si, jak je to dobře a co kde Žižek zase jako popletl, ale základ myslím si opravdu v tom, že ten Žižkův pohled je vlastně, je hlubší, je výrazně hlubší, přestože působí méně seriózně, více jako clown, který nám říká legrační věty, spochybňující věty, vtípky, analyzuje reklamy na Coca-Colu a rozebírá, jak na nás funguje Kinder vajíčko, tak přesto vlastně ten jeho přístup je zásadnější a nutí nás k mnohem bolestnějšímu přehodnocení našeho vlastního vztahu, co chceme dělat nového, jak se chovat. No, myslím, že do istej miery anticipoval výskumy, ktoré boli uskutočnené až niekedy koncom minulého storočia a začiatkom tohoto. A výsledok tých výskumov sformuloval americký filozof Daniel Dennett takým spôsobom, že v našom mozgu, v našom vedomí fungujú dva také revizné mechanizmy. Prvý je orwellovský a druhý je stalinovský. Ten orwellovský mechanizmus pôsobí nevedome, ovplyvňuje vnímanie a presne tak, ako ministerstvo strachu Orwellovi teda pracovalo na tom, aby zo slovníku vyhadzovalo slova, ktoré nie sú vhodné pre súčasnú dobu,
tak pracuje aj náš vizuálny systém, že z toho sveta, ktorý vnímame, vyberá len to, čo je nejakým spôsobom teda pre nás, pre náš obraz seba pozitívne. To je, v tom funguje tento princíp slasti. A tak pracuje ten orwellovský systém. Ten steinovský systém pracuje tak, že čo nemožno vyhodiť, treba preinterpretovať. A tak pracuje naša pamäť. Viete, keď dneska, keď počúvate, čo kto hovorí o 89., tak tam vidíte veľmi proste dobrý empirický príklad toho, ako ten steinovský systém pracuje. Každý si tú minulosť reinterpretuje tak, aby to nejakým spôsobom vyhovovalo jeho predstave o sebe. A to je teda, Žižek hovorí, že za obidvoma týmito mechanizmami je princíp slasti. Nie je za tým princíp slasti, ale každopádne je za tým nejaký mechanizmus, ktorý vás odmení, keď tá vaša interpretácia alebo ten váš vnem je taký, ako vyhovuje tej vašej predstave, to je tá odmena. Ale to nie je všetko, no možno sa ešte v diskuzii dostaneme k tomu, toto nie je všetko. Takže Žižek na jednej strane silno zjednodušuje, ale na druhej strane naozaj má geniálnu intuíciu a anticipuje mnohé veci, na ktoré prišli až po ňom a nezávisle od neho. Veľká výjimka, pretože práve psychoanalýza se neustále vytýká, jak málo dbá na empirická data, a jak vlastne odporuje mnoha vedeckým zkoumáním, jestli to vlastne vymyslela dopředu. A tady to je asi jedna z výjimek, kdy se to potvrzuje. No, no a ty si ale na začiatku tohto diskusie uviedol, že istým spôsobom má možno Žižek taký metodologický skos v tom zmysle, že neviem, do akej miery v bývalej Jugoslávii boli k dispozícii Lacanove texty. On měl to štěstí, že mohl studovat v zahraničí, ale jinak si myslím, že tam k dispozici on to vlastně začal překládat. Byl jeden z prvních, kdo přiložil Derridu a právě potom Lacana a tak dále. Takže ale v každém případě, aby jsme to dali trošku na pravou měru v tom smyslu, že je jedna poloha Slavoja Žižeka, kterou poznáme z filmov a z jeho verejných prednášok, které působí tak, ako si povedal, má taký istý parodický charakter alebo komický charakter, ale na druhej strane jeho knižná produkcia je pomerne náročná, aj poprvé preto, že píše naozaj veľa. Je to až také negustiózne možno, že píše toľko veľa, pretože okrem obrovských štúdií o Lacanovi a o filmoch je veľmi aktívnym polemistom verejným, píše pravidelne do London Review of Books a ďalších časopisov. No a akým spôsobom si dá vysvetliť, že dokáže fungovať v takýchto pozíciách? Lebo to je možno jedna z tých vecí, ktorá je na Žižekovi dnes fascinujúca, že na jednej strane dokáže hovoriť tým strašidelným prízvukom o kindervajíčku a na druhej strane píše štúdie o Lacanovi, ktoré sú nepochopiteľné pre najbližších Lacanových spolupracovníkov. Já jako nejsem si jistý, že jsem schopný provést analýzu Slavoje Žižeka se vším všudy, ale ten ne, má prostě zvláštní postavení v tom, že za bývalého režimu v Jugoslávii on byl chvíli v komunistické straně nebo nějakou dobu, ale byl samozřejmě jako v nějakým reformnějším křídle. Potom z té strany vystoupil vlastně těsně před pádem režimu, nějaké dva roky předem, kvůli tomu, že se mu nelíbilo, jak byly provedeny nějaké procesy, nějaké vylučování právě těch reformních komunistů. Ale vlastně věděl, jaký to je být disident nebo publikovat samizdatu. Že vlastně jako nikdy nebyl napojen na ten oficiální režim naplno. Vystudoval v Paříži, kde měl nepochybně jako nějakou výhodu, poznal ten svět západní, ale nikdy se nehodlal právě integrovat do toho akademického systému produkce, který po vás vyžaduje ta dnešní jako západní efektivita. Jo, to on prostě to nechtěl. Takže nějakým způsobem podařil vykličkovat právě z toho, aby se stal, jak on říká, bezvýznamným profesorem v Lublani a stal se tím veřejným intelektuálem. A tohleto
ta jako do jisté míry neochota podřizovat se nějakým standardům mu vyhovuje. Já se, že tam vyhovuje i to, že nemusí všechny svoje tvrzení přísně dokládat, že vlastně spousta jeho textů je založena na tom, že reaguje na různé jako drobné sloupky a zprávy v novinách, že to vlastně jako nejsou často jakoby velké ideje. Ale myslím, že pro toho Lacana udělal strašně moc, proto jeho do jisté míry zjednodušení nebo zpopularizování, protože myslím si, že jako číst Lacana v originále, on se ani nedá překládat skoro ten Lacan, no, jak je vlastně hrozně spjatý s francouzštinou silně, tak jemu se podařilo to postupně a nejvíc asi v těch filmech a v těch veřejných vystoupeních to tak zjednodušit, aniž teda by toho Lacana totálně znásilnit. Tam se jakoby několik proudů, jeden z nich prostě je ten následovník Miller a druhý je Žižek. Oni se jako v něčem se jako rozcházejí. Já jsem to jako dneška nepochopil, proč je takový jako velký problém spojovat Lacanovo pojetí nevědomí a nevědomí u Hegla a tak dále, ale prostě rozhodně u toho Žižeka jako je velmi podstatný, nebo u Lacana, že osvobodil psychoanalýzu od toho, že se zabývá, řekněme, jakoby jenom pudy nebo sexualitou. A že nevěří na to, že by ty struktury byly velmi pevné, ty kterými si řídíme dokonce, jak teda většinou ta představa jakoby tý nejvyšší autority, on ji nespatřuje v superegu, ale spatřuje ji v něčem, co nazývá velký druhý, big other, s narážkou teda zjevně na Big Brother. A ten velký druhý je něco, čeho se nejsou schopni zbavit v podstatě ani ateisti. A myslím, že tenhle ten objev je vlastně největší, to, co nám jako naznačuje, že se máme zbavit té představy toho, že existuje velký druhý, tomu velkému druhému, to je jako jakési jako nejvyšší autoritě, nebo řekněme jako nějaké nezastavitelné síle dějin, se třeba podřizovali právě i komunističtí vůdci, jako Stalin a další, kteří vlastně říkali, že všechny jejich činy, včetně teda strašlivých masakrů a čistek vnitrostranických a tak dále, jsou jenom v zájmu toho, aby se dějiny hýbaly správným směrem. A proto taky je velký rozdíl mezi Hitlerem a Stalinem a Leninem v tom, že pokud mluvil Hitler, tak lidé tleskali pouze Hitlerovi a Hitler kynul, jak to řekl výborně, Stalin povstal a tleskal tomu velkému druhému. Komunističtí vůdci tleskali velkému druhému. Stejně tak prostě, když vystoupil Nikolaj Čaučesku ve svém posledním veřejném projevu vlastně při revoluci rumunské, tak se snažil mluvit o tom, kam má směřovat společnost na základě předem daného vývoje, který je nějak vetknut v komunistické ideologii. A ve chvíli, kdy ten DAF nereagoval správně podle něj, tak on se díval kolem sebe jakoby se dovolával instance velkého druhého. A když pochopili, že si nedovolá, tak zmizel zpátky v paláci a za pár hodin ho chytli a popravili. Prostě v tu chvíli se rozpadl ten rámec zastřešující, ten velký druhý, ta jeho autorita zmizela a on už se neměl koho dovolávat, už neměl komu sám tleskat, přesně zjistil, že nikdo za ním není. Takže tenhle ten objev Žižeku, že jako tomu, že tomu velkému druhému, je tomu jakési idej pokroku a ta tam může být opravdu třeba i v tom, že máme pocit, že je dobrý, že za každou cenu vždycky je dobrý ekonomický růst. I tohle je velký druhý. Takže vůči tomuhle vlastně se Žižek vymezuje, říká, jako přestaňte si myslet, že ten velký druhý existuje. To je jako jeho největší objev a jako kdyby nic jiného, tak to samo o sebe stojí za to ho brát vážně. No ale ako sa to dá technicky, ako môžeš prestať myslieť, že veľký druhý, pred ktorým zohrávaš divadlo, neexistuje? Asi člověk musí projít nějakou více či méně traumatizující zkušeností tohohle. Musí si to uvědomit, že samozřejmě ono to asi jako nejlíp jde, jak on to demonstruje na tom filmu Oni žijí, že vlastně tohleto je asi mnohem snažší pro, když to řeknu hodně hloupě, jako dělnickou třídu, která jako pochopí, že ten systém nevyjadřuje jejich vlastní zájmy. Se vším všude, že prostě jako oni jsou opravdu jako velmi, na velmi nízké úrovni společenské a že to, co se kolem nich děje, nevyjadřuje jejich zájmy a oni tomu nemusí věřit. A že jakože nejsou povinni konzumovat a nejsou povinni si to užívat. Že prostě najednou tohle jsou schopni odvrhnout, protože toho moc nemají. Čím je člověk víc integrovaný do toho systému, což, jak říká, nejvíc integrovaní jsou ti akademici,
nejvíce integrovaní jsou to třeba politici, kteří chtějí hlasy a znovu být zvoleni, tak proto je to hrozně těžké, proto jako je to téměř nemožné a pravděpodobně to musí jako k tomu dospět lidé, kteří jako nikdy vlastně ještě nebyli tak silně integrováni do toho systému, aby z něho měli ty výhody a pak už jenom jakoby takzvaně spláceli dluh, aby neustále investovali do své rozkoše. No. Jako odnaučit se v podstatě žít jako v té povinné rozkoši. Říct, že vlastně tu rozkoš mít nemusím, takové podobě. Tak on, ty si chcel reagovať. No, v súvislosti s tým veľkým druhým sú zaujímavé dve otázky. Za prvé, že ako pôsobí, ako funguje ten veľký druhý a za druhé, že kde sa zobral, odkiaľ sa zobral, ako vznikol. A na tú prvú otázku Žižek si myslí, že teda ten veľký druhý je niečo ako vec národa. Rovnako ako vec národa existuje len dovtedy, kým existuje istá skupina ľudí, ktorá v tú vec verí. Rovnako aj veľký druhý existuje len dovtedy, kým existuje nejaká skupina ľudí, ktorá verí, že existuje veľký druhý. A kde sa zobral? No, Žižek hovorí, že nemôžete byť ateista, keď ste predtým nebol kresťanom. Toho veľkého druhého podľa Žižka vytvoril monoteizmus. A tu na podľa mňa tu na už končí tento druh teórie, končí. Veľkého druhého vytvorila evolúcia. Veľkého druhého, alebo nejakú tú verziu, alebo nejaký ten inštinkt, ktorého výsledkom a ktorého produktom sa stal veľký druhý, vytvorila evolúcia. Je súčasťou ľudskej prirodzenosti, rešpekt a autorite je súčasťou ľudskej prirodzenosti. Je to výsledok prírodného výberu. Nemôže existovať spoločnosť, ktorej príslušníci by nejakým spôsobom nerešpektovali autoritu. Nemôže taká spoločnosť vo svete nemôže existovať. A tento rešpekt sa potom môže stať naozaj predmetom manipulácie. Tento rešpekt nám umožňuje sledovať pozitívne autority a tento rešpekt nám umožňuje sledovať negatívnych vodcov. Anton Strelec hovorí, že tam, kde prestáva fungovať autorita, nastupujú vodcovia a nastupujú práve preto, že tá potreba autority je prirodzená ľudská potreba. Je to zabudované v ľudskej prirodzenosti a mnohí sociálni psychológovia naozaj od 70. rokov až doteraz stále znovu a znovu dokazujú, že sú dva základné sociálne inštinkty ľudské a to je rešpekt autorite a konformita, bez ktorých žiadna spoločnosť nemôže existovať. Sú to dva základné inštinkty, ktoré umožňujú ľuďmi v spoločnosti manipulovať a sú to dva základné inštinkty ľudskej morálky. Ak ľudskú morálku chápeme ako akýsi tmel spoločnosti a žiadna spoločnosť bez morálky nemôže existovať, tak žiadna morálka nemôže existovať bez konformizmu a bez rešpektu k autorite. Takže áno, tu to je taká ten polárny bod, ten bipolárny bod, kde možno... Ešte sa môžeme potom vrátiť k tej otázke subverzívneho charakteru kresťanstva, ktorý Žižek rozoberá nielen vo filmoch, ale aj v knihách a nie je sám, pretože to bolo také obdobie, keď aj taliansky filozof Giorgio Agamben, aj parížsky filozof Alain Badiou sa vrátili alebo nadviazali na politickú teológiu v prácach Taubesa ešte z 30. rokov, ktorý písal pojednania o politickej teológii svätého Pavla a označil ju za najradikálnejší alebo za najsubverzívnejší odkaz kresťanstva, pretože hovorí, že práve kresťanstvo zbavuje ľudí ilúzie veľkého druhého. Ale opýtam sa inak, kto alebo čo hrá úlohu veľkého druhého pre Slavoja Žižeka? No tak ja si myslím, že to nikde explicitne nepovedal. On to veľkého druhého sú dva, by som povedal, dve také zosobnenia veľkého druhého pre Slavoja Žižeka. Jedno je, teda jedno zosobnenie formuluje náboženstvo a druhé zosobnenie je ateizmus. Jedno zosobnenie, jedným typom veľkého druhého je Boh a druhým typom veľkého druhého je zákon, prírodný zákon.
To sú proste nejaké, ja neviem, formy moci, dalo by sa povedať, ktoré riadia svet. Pre veriaceho je to Boh a pre ateistu je to prírodný zákon. Nejsem si jistý, že jsem úplně přesně pochopil tu otázku, jestli sám Slavoj Žižek vyznává tak to nějakého, bylo, nějakého velkého druhého. A tak samozřejmě jako mohlo by se mu potnišile říct, že prostě je závislý na Lacanovi a na Alain Badiem, což je teda maoistický francouzský filozof, který vlastně jako znovu definuje ideu komunismu, toho nového typu komunismu. A je to jeden z těch komunistů, který se omluvil za podporu Rudým Kmerům a tak dále. Ale pokud bych to měl brát pozitivně, Slavoj Žižek na tom není závislý, nebo že nebudu ironicky chápat jeho vlastní tiky jako třeba příznak toho, čemu on říká symptom, ta jako ta poslední skondenzovaná, neredukovatelná, nepojmenovatelná jako slást, nebo ta, jako takový jako to nezvládnutí, no překonání toho čehokoliv, co má význam, že to gesto už vlastně nemá význam, ale potřebuje ho fyzicky, tak že ho nebudu takhle podrývat, nebudu se mu nějakým způsobem vysmívat nebo v něm hledat tu slabinu, tak jako pozitivně prostě možný říct, že Žižek nás staví jako před naprosto radikální situaci, kdy prostě říká opravdu, jako nemáme žádný vzor, který máme následovat. To, k čemu dospějeme, to nejvyšší úroveň poznání, vlastně jako by nejvyšší úroveň jako abstrakce, racionality, on jako velký zastánce na to, jak on je prostulý vtípky, jak je prostě tím, že vlastně vyvolává emoce v lidech a na to jak působí divoce v podstatě, tak on sám je zastánce naprosto jako chladné racionality a říká, to, k čemu dospějeme na závěr, je, že my nemáme žádný vzor, jsme jako opravdu sami a pokud přijde něco nového, to bude radikálně nové. Vy si nemůžete představovat, že pokud přijde nějaký komunismus, že bude stejný, jako byl za minulého režimu, v jakékoliv podobě. Prostě bude úplně jiný. Jo? A takže jako to jako radikální opuštění čehokoliv, je to hrozně nepříjemný pocit, z toho vždycky má člověk, protože zjistí, že čelí jako naprostý prázdnotě, naprostýmu neznámu a nic jiného mu nezbývá. Nemá se komu dovolat. To nie je nový pocit, pretože ty si napísal monografiu o Davidovi Lynchovi a Lynch napríklad tieto pocity už pomenúval. Áno, Lynch to pojmenováva, ale vlastne u toho Lynche je to, když budu teda zase trochu negativní, tak jako Lynch v podstate to chápe mnohdy ako tragédii těch lidí, jo? Že oni když jako najednou čelí té radikální prázdnotě, radikální nesmyslnosti svého života, tak to končí opravdu jako rozkladem osobnosti, nějakou formou sebevraždy nebo prostě nějakého úplně jako rozpinutí. Ty filmy sami ztrácejí smysl, jo? Že vy nejste schopni říct, jako kdo má jakou identitu ve filmu Lost Highway, prostě protože tam najednou stejnou postavu hrajou dva lidé a nemá to žádnou spojitost, ten film. A takže myslím si, že u toho Lynche přece všechno, jako to jsou ještě negativní verze, je to vlastně jako nějaká zkažená verze amerického snu a vy se máte bát, jo, u toho Lynche je spoustu vlastně takových jako konzervativních, nebo když půjdeme to slovo, reakčních ideí, jo, prostě, že pokud jste lesbička, tak dopadnete špatně, jo, to je celý Mulholland Drive. A ať prostě ten film chápete sebe víc složitě, tak jako poselství toho, prostě pokud jste lesba, dopadnete špatně. A pokud se odchylíte od toho jako tradičního středostavovského žití na americkém velkoměste, tak se z vás prostě stane jako perverzní úchyl, jako v Modrém sametu. Jo. Tam jako nemáte mnoho šancí. Tam jako nejsou pozitivní verze toho. A konec konců, jako když se koukáte na velmi pozitivní film, takzvaně příběh Alvina Straita, tak zjistíte, že zatím jako moudrým, velmi poučeným starým mužem, který se hodlá smířit se svým bratem, leží jeho velmi temná minulost, kdy vlastně byl alkoholik, byl svoji ženu a kvůli němu vlastně málem uhořela jeho vlastní dcera, která se o něho teďka musí starat. Takže ta postava není tak pozitivní a on tam teda schválně má spoustu jako Lynch těch žertů toho typu, že vlastně Alvin veze na tom svém traktůrku, kterým putuje přes celou Ameriku parohy a to je ten symbol teda té otcovské autority. Ale potom ve většině filmů Davida Lynche právě ty otcovské autority ztratí ten falický symbol moci. A jakmile jim zmizí ten symbolický rámec, tak
tím falem se stávají oni sami. Jo? Proto ve filmu Davida Lynche je tolik jako zlých starých čuráků. Jo? Takže to jsou ty negativní figury samozřejmě. Takže on jako nenabízí, jako on rozhodně nenabízí pozitivní verze. Jo, tam je tam vždycky jenom čelíte ty radikální dezintegraci vnímání reality, která je hrozivá, naprosto hrozivá. Žižek ponúka nějaké radikálne pozitivné zmeny? Egon? No tak vzhľadom k tomu, že komunista, keď ako nedefinuje nikde, tak on, áno, pre ňoho ideálna spoločnosť je spoločnosť rovnosti, kde sú si všetci rovní a preto, a hovorí, na dosiahnutie takej spoločnosti proste použiť násilie nie je zlá vec. Žižek schvaľuje revolúcie, ale nikde nie je dosť explicitný, naozaj. Ja si myslím, že otázka je, mnohí rozmýšľajú o tom, či tieto tvrdenia o komunizme, revolúcii a násilí myslí vážne, alebo či len provokuje. A Žižek na to odpovedá sám, že na tom vôbec nezáleží. Ja som akademik, ja som univerzitný intelektuál a ja aj tak nič neovplyvním a môžem hovoriť, čo chcem. A to je ta vize radikální rovnosti opravdu velmi odlišná od toho, jak on to třeba vysvětloval teď v tom filmu na tom Starbucks, že vy se nestáváte lepší, ta společnost je nejlepší tím, že do ceny komodity kafe Starbucks je započítáno to, že platíte jakýsi úplatek nebo odpustek chudým rozvojovým zemím. To prostě ne, tak tohoto není ono. Říká, vy musíte pozvednout na úplně jinou úroveň emancipace. Ale jestli on má nějakou pozitivní vizi, já si mám tu poslední, kterou jsem měl četl na tohle téma, ale je teda velmi zvláštní. Upozorňuji, že teda je to klasický žižekovský moment, kdy on rozebírá poslední díl Batmanovské trilogie, což je Temný rytíř postal, Dark Knight Rises. A tam je postava teroristy, který se jmenuje Bane. Bane je teda už jako zapadá do té mytologie komiksové dlouho, on tam byl vždycky, není to nově vymyšlená postava, ale radikálně přeinterpretovaná u Christopha Nolana, režiséra. A spousta lidí, kteří interpretují, nebo levicových autorů, kteří interpretují Temného rytíře, tak většinou říkají, že prostě Temný rytíř je reakcionářský, konzervativní film, který prostě říká, že je potřeba lhát, aby neříkat lidem pravdu, tu lež zapojit do způsobu vládnutí, že se zločin dá řešit tím, že vymyslíte někoho, kdo je dostatečně násilný, aby ten zločin potlačil v podstatě a nebudete řešit příčiny, ale budete prostě jenom likvidovat násilníky a tak dále. A že tedy ta postava Bejna, toho v podstatě revolucionáře, který řekne, že je ten systém opravdu jako je hluboce prohnilý a začne odstraňovat právě kapitalisty, kteří mu pomáhali a tak dále. Je prostě vlastně provede jakousi typ nějaké jakobínské revoluce a jakobínských tribunálů a odsuzování kapitalistů prostě před těmi tribunály. Takže pro spoustu levicových autorů nebo levicových interpretů je Bane vlastně strašák. Je to vlastně postava, která má lidi děsit, má říkat, hnutí typu Occupy jsou vlastně skrytí jakobíni a nastane strašný revoluční teror a pozor na ně. Jo? Že ten Bane vlastně má být takováhle jako démonická figura. A Žižek na tohle říká, ne, my toho Banea musíme přijmout jako figuru, že tohle to jsme my se vší tou problematičností. Bane je revolucionář nějakého typu a on tu věc nedělá jenom proto, že jako nenávidí lidstvo, nebo že nenávidí kapitalismus, ale dělá to i z lásky, dělá to kvůli tomu, že se vlastně obětuje pro svou lásku, pro tu dívku, kterou on zachránil, jako když byla malá holčička. Čili on je tragická figura, je to i figura, která to provádí tu revoluci z určitého typu lásky, vlastně ví, že bude nemilován za to, co dělá, a to všemi, ale udělat to musí. A k tomu prostě patří i to, že bude právě nějaký typ brutálního násilí nastane. Jo, takže on se k tomu částečně hlásí. Ten film interpretuje symbolicky. On vždycky říká, my nevíme, jak bude ta změna vypadat. Ona prostě může být násilná, nemusí být násilná. Já bych se rád vrátil teda k původnému názvu této debaty. Nekonajte, myslíte. Ten názov je podľa mňa taká inverzia toho Marxovho, že ľudia sa vždy pokúšali svet pochopiť, je na čase ho zmeniť.
názov tejto debaty hovorí a celého toho, celé Žižkovej práce hovorí, že ľudia sa pokúšali svet meniť, je najvyšší čas pokúsiť sa ho pochopiť. Takže ja si myslím, aj základná, tak aby som základný motív, ktorý sa ťahne tou Žižkovou prácou, nie je až natoľko meniť svet, ale pokúsiť sa ho pochopiť. No a spôsob, akým sa ho pokúša pochopiť Žižek, je práve cez toho Freuda Lacana, je cez psychoanalýzu takýmto spôsobom, ako podľa mňa, je to veľmi inšpiratívne, ale je to veľmi, by som povedal, obmedzené, pretože Freud aj Lacan sa pokúšajú svet pochopiť cez individuum. Že vlastne celý ten výkladový rámec toho, prečo sa tak správame, ako sa správame, prečo túžime po tom, po čom túžime. Áno, Žižek hovorí, že túžba a slásť sú také motivujúce sily nášho správania. Ale prečo túžime práve po týchto veciach a prečo práve tieto veci nám prinášajú slasť, o tom Žižek nič nehovorí. A nič nehovorí, pretože z toho individualistického pohľadu sa nič o tom nedá povedať. Lenže človek neprišiel na svet ako individuum. Človek je sociálny tvor, človek sa už narodil ako súčasť, po to nie je tak, že človek sa narodí ako jedinec a postupne sa začleňuje do spoločnosti. Nie, človek sa už narodí so všetkými dispozíciami byť príslušníkom spoločnosti, so všetkými inštinktami, so všetkými. Vlastne nám však, čo nám prináša slásť? Rovnakú slásť nám prináša, keď spravíme niekomu dobré, ako keď teda si vypijeme Coca-Colu. Žižek hovorí, že tá Coca-Cola preto tak funguje, nie preto, že hasí smäd, ale preto, že nejakým spôsobom nás posiluje závislosť od Coca-Coly. Ale rovnako funguje dobročinnosť, rovnako funguje charita, rovnako fungujú mnohé pozitívne inštinkty a fungujú len preto, že to, čo nám naozaj prináša slasť, to, čo nám prináša odmenu, to je celá spoločnosť, vieš, to je naše bytie spoločnosti. A ešte, aby som jedno slovo, že preto si myslím, že Žižek je dobrý, dobré teda východisko na ceste pokúsiť sa pochopiť spoločnosť, ale je to len ten štartovací bod. Je to ako Wittgenstein hovorí, je to ako ten rebrík, keď sa vyškrabete hore, je najlepšie rebrík odložiť a pokúsiť sa ísť ďalej bez neho. No, ty si spomenul nejaké také univerzálne hodnoty spoločenské, ktoré by nám tiež mali prinášať slasť, dobročinnosť, charitu a ďalšie. Ale Žižek napríklad okrem iného tvrdí, že to, čo sa po 89. stalo v strednej a východnej Európe, viedlo aj k tomu, že práve takéto sociálne inštinkty tu takmer zmizli a je veľmi kritický k vývoju v týchto krajinách. Ja si myslím, že Žižek to preháňa a vôbec nezmizli. Teraz vyšla jedna podľa mňa úplne dokonalá, veľmi základná kniha amerického sociálneho psychologa Jonathana Haidta. Vyšla v češtine a volá sa Morálka lidské mysli. Pôvodne v origináli sa kniha volá Righteous Mind, čo znamená cnostná myseľ. A ten Haidt hovorí, že naša myseľ, a to je práve v úplnom rozpore so Žižekom a so všetkými tými skeptickými teóriami o ľudskej prirodzenosti. Haidt hovorí, že človek bol evolúciou vyselektovaný, aby bol morálny. Keby taký nebol, tak žiadna spoločnosť nemôže existovať, ale že sú naozaj vrodené, prichádzame na svet istou sumou vrodených cností, vrodených cností, akýchsi základov morálky. A dokonca podľa toho ľudia sa delia na konzervatívcov a liberálov, nie podľa toho, že akú ideológiu si vyberú, ale podľa toho, aká mentalita je vrodená. A na základe tejto svojej mentality, v tom je to, na základe tejto svojej vrodenej mentality si potom vyberajú ideológie, ktoré najlepšie vyhovujú.
No a podľa toho Hejta existuje 5 takých základných cností. Prvá, starostlivosť o iného, férovosť, rešpekt autorite, lojalita a posvetnosť. To je 5 základných cností, s ktorými každý človek prichádza na svet, ako prichádza na svet s rukami, nohami, očami. A je len potom teda vplyvom kultúry, výchovy a spoločnosti a čo je, politického systému, je, ako sa tieto základné cnosti alebo tie základné talenty ďalej vyvíjajú. A rozdiel medzi liberálmi a tento Hejt je teda presvedčený liberál, ale hovorí, že rozdiel medzi liberálmi a konzervatívcami je v tom, že zatiaľ, čo u liberálov dominujú starostlivosť o iného a férovosť, u konzervatívcov dominujú rešpekt a autorite, lojalita a posvetnosť. A dokáž, že tieto charakteristiky alebo tieto cnosti sú vrodené, je empirické. Robili výskum u jednovaječných dvojčat, ktoré boli adaptované a vyrastali v úplne odlišných rodinách. A bez ohľadu na to, že či jedno z tých dvojčat vyrastalo teda v konzervatívnej, v Amerike je to hrozne jednoduché. Jedno dvojča vyrastalo v rodine republikanskej, druhé v rodine demokratickej, ale ako dospelí, obidve tie dvojčatá boli buď liberál, alebo konzervatívec. Že naozaj ten vplyv výchovy je síce významný, ale aké si tie vrodené vlastnosti predsa len dominujú. A neviem, prečo som sa až tak ďaleko dostal, ale... Nejaká opozícia je to veľmi... No, chcel som povedať ešte naspäť. Jedna, že naozaj prečo si vyberáme istú ideológiu? No. Prečo sa to volá nekonajte, ale myslíte? Tak som sa dostal trochu ďaleko, ale volá sa to preto. Ja si myslím, že Žižek sa ani nepokúša niečo, teda niekam nás doviesť. Žižek sa len pokúša nás teda vyviesť z toho práve, aby sme niečomu slepo verili a pokúša sa, aby sme teda sa pokúsili myslieť. No, pardon, máme nový mikrofón, už by mali prestať tie ruchy. Sa mi zdá, že prestali vlastne. Tak prosím vás o ospravedlnenie, a toto je dobrý mikrofón, naozaj si predložíme diskusiu aj. Ale niečo iné som sa chcel opýtať, lebo hneď na začiatku si povedal, že Žižek preháňa, nie je to až také zlé, ale tieto krajiny predsa len sú v dosť zvláštnom rozklade dnes. Istom vidíme to v Českej republike, to vám nechám túto slasť komentovať to. Vidíme to na Slovensku, kde zrazu z ničoho nič máme neonacistu v druhom kole župných volieb a televízie riešia takú dilemu, že či ho majú zavolať do diskusie s predstaviteľom politického establishmentu alebo nie. A jednoducho existuje tu taká nejaká blbá nálada, o ktorej sme voľakedy rozprávali, ona sa dnes vrátila, ale nie je len na Slovensku, v Čechách, aj v Maďarsku, tam je ešte, hádam, aj horšie ako všade inde. V Poľsku to nie je tiež bohoviečo, pretože Smolensk sa tam stále dookola rieši. A možno ste videli minulý týždeň nepokoje veľmi, veľmi radikálne extrémnej pravice. Čiže niečo, nejaký Žižekovým jazykom povedané veľký druhý zmizol zo scény týchto postkomunistických spoločností a hľadá sa akoby nejaký nový model, ale zatiaľ... Tak Žižekov jazyk je použiteľný len po istú hranicu, ale dá sa povedať, že veľký druhý zmizol a objavilo sa hrozne veľa malých druhých. Je tu príliš veľa malých vodcov a chýba osobnosť, chýba autorita. Chýba skutočne autorita. To je druhá vec, ja to nevidím až tak čierne, tú našu prítomnosť, keď si porovnáš všetky tie násilia a všetky tie vojny a všetky tie občianske vojny a všetky tie násilia, ktorými je Európa
prešla, tak ten súčasné spory a súčasný život v Strednej Európe je podľa mňa Selanka. A druhá vec, veľmi dôležitá vec je, že my sme sa vlastne ocitli v tom kapitalizme a liberálnej demokracii a vlastne sme sa ocitli na Západe vo chvíli, keď celý Západ je v kríze. Tá kríza nie je ekonomická, tá kríza je morálna, tá kríza je kognitívna, tá kríza je kultúrna. Ako existuje skupina českých vedcov, ktorá sa zhromaždila okolo Miroslava Bartu, egyptologa z hodou okolností, ktorá prichádza takou stézou, že súčasná civilizácia je v predkolapsovom štádiu. Kolaps nie je ako rozpad, kolaps je zmena. A ten Barta prišiel s takou teóriou, že on je egyptolog a egyptská civilizácia trvala najdlhšie 3000 rokov. A tá egyptská civilizácia prešla niekoľkými takými kolapsami, že sa rozpadol systém a vznikol nejaký nový systém, nový spôsob myslenia, nový spôsob sociálnej politického života. A hovorí, že tá európska civilizácia je presne v tom istom štádiu teraz, že niečo zaniká, niečo vzniká. A jedna z hlavných príčin je, že ten svet sa stáva príliš zrožitý, že už takými teóriami ako enjoyment a veľký druhý nie je uchopiteľný ten svet. Stáva sa príliš zrožitý a žijeme vlastne vo svete, ktorému nerozumieme. A vtedy, keď žiješ vo svete, ktorému nerozumieš, tak sa obraciaš na nejaké základné hodnoty, na nejaké základné inštinkty. Ale tých hlásateľov hodnot a hlásateľov tých základných morálnych základov je tu tak veľa a každý hovorí niečo iné, že nevieš z tej ponuky, čo si vlastne vybrať, keď nemáš teda ten svoj vnútorný azimut. Ale toto je, podľa niektorých, je to naozaj začiatok niečo nového. Nevieme, aké to bude, no tak, jak hovorí Barta, sú dve možnosti. Buď naozaj sa podarí vytvoriť istý typ demokracie, ktorá by fungovala, alebo príde doba temna, tak ako bol stredovek. No tak to sa už istým spôsobom prejavuje už dnes. Silnenie všetkých tých protivakcinačných lobby a pochody za život, posilňovanie ezoteriky. To sú všetko známky toho, že ľudia ako keby strácali vieru v tie... Strácajú istoty. No. Strácajú istoty, ale... Dáme priestor aj pre otázky z publika. Máme teraz posledných 25 minút pred sebou. Myslím si, že sa budeme počuť, aj keď iba sa proste prihlásite, alebo možno mám mikrofón, neviem, hneď to zistíme. Nech sa páči, máte možnosť teraz sa opýtať všetko, čo ste chceli vedieť o Žižekovi a o tom, pri akej teplote piť Coca-Colu. Vám lepí z takej témy, čo? Nikto sa nechce opýtať. Budeme sa pýtať my? No. Nech sa páči. Dobrý večer. Ja by som pána Gála sa chcel opýtať, že na začiatku ste hovorili, že Žižeka nie ste schopní sledovať, keď hovorí o tom, že chce komunizmus. Prečo? Egon, nech sa páči. Prečo nie som schopný? No, ja nerozumiem tie jeho argumentom, pretože ja som komunizmus zažil, tak aj on ho zažil. Neviem presne, čo on rozumie komunizmu. Viete, ja som párkrát narazil v jeho knihách teda pokusí nejakým spôsobom vyšpecifikovať ten pojem komunizmus a on jednotlivé jeho definície podľa mňa si dosť odporujú. S jednou definíciou ja súhlasím v takej veľmi hrubej knihe Parallax View. Žižek
považuje komunizmus za verejné používanie rozumu. Hovorí, že Kant, prvý bol Kant, ktorý povedal, že je čas teda začať byť dospelý, ľudstvo, aby začala byť dospelé, aby prestalo rešpektovať autority, aby prestalo rešpektovať kňazov, aby prestalo rešpektovať dogmy, aby začalo verejne používať svoj rozum. A pre Žižeka tento kantovský spôsob verejného používania rozumu je veľmi obmedzený, pretože Kant hovorí, že používať verejne rozum znamená používať rozum verejne vo vlastnej komunite, dohodnúť sa s inými členmi mojej komunity na nejakých spoločných pravidlách alebo na nejakých pravidlách spoločného života. A podľa Žižeka komunizmus je, ale podľa Kanta je to teda obmedzené. Je to obmedzené na váš národ, je to obmedzené na tú vašu komunitu alebo na tú vašu náboženskú spoločnosť. Podľa Žižeka komunizmus je verejné používanie rozumu globálne. Nejak, áno, všetci ľudia na svete, aby začali používať verejný rozum, to znamená, aby sme sa globálne dohodli na nejakých spoločných pravidlách, spoločného života a spoločnej existencie. Čo v podstate ja príjmem, ale Žižek hovorí, že cesta k tomuto, akémusi k tomuto stavu alebo k takémuto typu spoločnosti vyžaduje revolúcie, vyžaduje násilie, tak ako bola francúzska revolúcia, ako bola veľká oktobrová revolúcia. A to už si myslím, že ako dejiny ukázali, žiadna revolúcia nič vlastne pozitívne nepriniesla. Alebo niečo priniesla, ale nezmenila človeka. Žižek, a to je ten, no vidíte, to je ten jeho základný omyl. Žižek si myslí, že je možné zmeniť ľudskú prirodzenosť, že je možné zmeniť spôsob, akým človek sníva o sebe, o svete, že je možno zmeniť jeho povahu, lenže ľudská prirodzenosť sa už 150 tisíc rokov nemení napriek všetkým kultúrnym a sociálnym a politickým zmenám a pochybujem, že nejaká revolúcia v 21. storočí na tom niečo zmení. Človek sa proste nemení. A to je jeden z dôvodov všetkých tých kolapsov, keď spoločnosť prekročí istú mieru komplexnosti, na ktorú človek nestačí svojim prirodzeným rozumom, tak dochádza k nejakej radikálnej zmene. Ale hej, toto Žižek ako neberie. Žižek si myslí, že my si môžeme nejakým spôsobom zmeniť človeka. Spraviť človeka kapitalistického, človeka komunistického. To má založeno teda na tom, že se pokládá, že bude existovat nějaká absolutní rovnost. A říká, že jako opravdu stačí vlastně pro tu změnu někdy málo, jako nějaká událost toho, co je popisuje na způsobu, když nebo na události, kdy byl zvolen Barack Obama, že vy nemusíte být nutně voliči Baracka Obamy, nemusíte souhlasit s jeho politickými postoji ani tím, co dělá už vůbec teď, ale ve chvíli, kdy byl zvolen Barack Obama, tak prostě navždy v Americe padnulo nějaké tabu, že Černoch nemůže být prezidentem. A ta změna je tak obrovská, zásadní, že se prostě nikdy nevrátí zpátky, že už jako bychom to považovali za nemožné. Už to, co bylo nemožné, je možné. A on předpokládá, že takovýchto změn může být více v mnoha oblastech a že to prostě opravdu mění náladu ve společnosti. Otázka, jestli to mění něco hluboce v mozku, jo? Protože se bavíme neustále o tom, že se s tím rodíme vlastně s nějakými předsudky nebo s nějakými potřebami právě vyznávat nějaké hodnoty. Jo? No. Ale myslím, že už je u toho Baracka Obamy třeba jako to je takový jako poměrně silný argument, že, to opravdu jako, že je možné změnit naši představu o tom, co je možné. Takže on si vždycky říká, jako žádejme to nemožné v podstatě. No. To je jeho postoj. Ano, no, Žižek mení, že teda si verí, že zvolením Baracka Obamy sa niečo zmenilo v povahe bežných Američanov. A to ja si nemyslím. Ja si myslím, že znovu kľudne môže prísť doba, kedy Černoch nemôže byť prezidentom Ameriky. Môže prísť doba, kedy Kotleba bude primátor. Ja si nemyslím, že v tom je to, že ľudská prirodzenosť sa nemení
A naozaj zvolením Baracka Obamu sa v Amerike nič nezmenilo. Jediné, čo sa zmenilo, sú inštitúcie. A jediná nádej je vytvoriť inštitúcie, ktoré nedovolia ten návrat späť. Proste človeka nezmeníte. Nech sa páči, máme ešte 15 minút. Egon, ako je možno, že za 150 tisíc rokov sa nezmenila ľudská prirodzenosť? Tak to je biológia, no. Evolúcia pracuje oveľa pomalšie, ten evolučný čas je oveľa pomalšie, ako je ten kultúrny čas. Ako ľudský mozog sa síce mení a mení sa veľmi pomaly, ale sú v našom súčasnom mozgu sú vrstvy našich predkov, lovcov a zberačov, našich mozgoch sú proste vrstvy ešte toho paleolitického človeka. A na tieto vrstvy teda sa nejak budujú nejaké modernejšie, novšie. Ale to, čo je v nás naozaj, to, čo je nám evolučne dané všetky tie nacionalizmy, všetky tie náboženské konflikty, všetky tieto skupinové nevraživosti, ten spor menšina, väčšina, proste Slováci, Maďari, katolíci, Židia, všetky tieto spory sú vlastne spormi medzi kmeňami. Sú to spory, ktoré sú aktivované alebo ktoré sú dané našou kmeňovou podstatou. A že tieto spory nadobúdajú iné ideologické podoby, to je celé, čím sa tá kultúra a čím sa tie iné prejavujú, že vznikajú stále nové a nové ideológie a stále nové a nové náboženstva. Čo prinieslo náboženstvo? Podľa mňa, čo prinieslo kresťanstvo oproti tomu predkresťanskému svetu, že ten kruh ľudí, ktorých považujeme za my, sa zväčšil. Ako v politeizme alebo tých predchádzajúcich náboženstvách bol istý okruh ľudí, ktorí teda mali rovnakých spoločných bohov a mali spoločné rituály a mali teda spoločný, dalo by sa, spôsob života. A tí, čo patrili dovnútra toho kruhu, to boli tí my. A tí, čo boli za hranicami kruhu, to boli oni. Kresťanstvo prinieslo niečo, ten kruh zväčšilo. Lenže dneska ten kruh, ktorý kresťansko výtvar je malý. A zase na hre. Malý druhý, no presne, je to malý druhý a treba, otázka je, či to bude vždy druhý. Iný druhý, vedieť k tomu druhému, je taká no, tak nie, nech sa diskutuje. Prosím, nie, nech sa som povedal. Áno, máme tu doplňujúcu otázku. Nie je práve to, čo hovoríte, v súlade so súčasnou ideológiou, ktorú treba prekonať? Že existuje nejaká prirodzenosť ľudská, ktorá je nemenná a tak ďalej? Ale viete, prekonať niektoré poznatky vedy je ako pokúšať sa prekonať gravitáciu. To je to, že existuje istá vrodená ľudská mentalita, to nie je ideológia, to je výsledok empirického skúmania, okolo ktorého sa potom budujú rôzne ideológie. Ale sú niektoré pravdy, 2x2 je 4, to neprekonáte. A že tele sa, ja neviem, magnet priťahuje železo, to tiež neprekonáte žiadnou ideológiou. Tak to, že existuje akási architektúra ľudského mozgu, že tá architektúra je budovaná 150 a viac, milióny rokov, ale tak na tom to je neprekonateľné. To je môj veľký druhý, no. Čiže Slováci tým, že volia, 40% Slovákov volí Smer a v Čechách nemá takú podporu ľavica, to znamená, že Češi majú inú prirodzenosť ako Slováci, alebo ako to mám rozumieť? Nie, to sú také drobné odchýlky, ktoré nie sú zaujímavé, pretože za 3 roky to bude iné.
To nie, to sú drobné odchýlky, tak zase ja vám toto, že existuje niečo ako ľudská prirodzenosť, to neznamená, že existuje v nás nejaký deterministický stroj, ktorý nás nutí správať sa podľa... Však preto je ten človek tak ťažko pochopiteľný, preto je ten svet okolo nás taký nezrozumiteľný, že sa neriadi nejakými prísnymi prírodnými zákonmi, riadi sa nejakými zvykmi. Ja som sa chcela opýtať, že to, čo ste hovorili, tých 5 vrodených cností, či tomu rozumiete tak, že sú to konkrétne idei, alebo či je to skôr v tom biologickom význame istá pohotovosť k prežívaniu a k správaniu? No sú to istým spôsobom inštinkty, to nie sú idei. To sú inštinkty. To sú isté spôsoby chovania, ktoré sú zabudované v našej biológii a ktoré my potom sa pokúšame nejakým spôsobom uchopiť rôznymi ideami a ideológiami a teóriami. A tie sa budú zdokonalovať, ale tieto základné inštinkty, hej, tie sa veľmi meniť nebudú. Dobrý deň, ja sa chcem opýtať na váš názor na Žižekovú analýzu 68. roku v Československu. Že to bolo vlastne šťastie pre Československu. Áno, myslíte ten Titanic a 68. No tak je, to je tu na istú úlohu zohrala Žižková fantázia. On si proste, áno, je niečo, naozaj, keby tie príbehy neskončili tam, tak by skončil ten príbeh z Titaniku. Keby neskončil tak, ako skončil, môže skončiť nejakým banálnym buď rozchodom, alebo rodinou so 6 deťmi, čo už nie je až také zaujímavé. Je zaujímavé prerušiť príbeh a nechať, aby pracovala fantázia, aby ten príbeh dotvárala ďalej. Je možné, že ten 68. by skončil nejakou banálnou liberálnou demokraciou, aký žijeme teraz a nie sme veľmi spokojní, alebo by skončil nejakým reálnym, alebo ešte reálnejším socializmom. Je to možné, ale to vôbec nie sú jediné, to nie sú jediné spôsoby, ako sa môže ten príbeh vyvíjať. Práve, a Žižek len použil svoju fantáziu na to, že keď človek sedí v tom kine a skončí to, tak tiež jeho fantázia pracuje, ale že nie tak bystro ako Žižekovo. No. Ešte... Ale umenie vlastne príde na niečo, čo vôbec neexistuje. Ako napríklad Shakespeare vymyslel Romeo a Julia. Ako neexistovali tie, či v tomto vlastne Žižek nehrá takú nejakú rolu, že chce ako keby obratiť celú tú introspekciu na takú retrospekciu. Že vlastne vyzýva tých ľudí, aby nečakali z toho vonka niečo, ale aby sa obratili skôr do seba a vlastne ako keby kopíroval životný cyklus človeka, keď stratí autority raz v dospelosti a musí, ako každý bežný človek, žiť aj bez tej autority svojich rodičov, alebo teda tých svojich pravzorov, ale že v rámci toho, čo sa mu ponúka zvonku, aby sa spoľahol nejak na svoje fantázie, alebo svoje, neviem, no, to, čo ešte veda neobjavila. Veda objavila to, že trvá ten tá podstata človeka dlhé roky, a ako keby aj cez to umenie, ja to vidím aj v tom, že on hľadal tie filmy bez súvislosti s teóriou filmovou, ale v tých obrazoch. Ne, myslím, že ten, ty filmy, ktoré natočila Sofie Faňcová s Žižekem, svojí formou nenaplňují podstatu umění tak, že by nás ta forma sama nutila přehodnotit svět,
Ale to, co ten Žižek říká, nebo ty situace, do kterých nás dostává, k tomu směřovat můžou. Tam asi jako klíčová scéna, která působí v tom filmu velmi divně, i na podruhé, když jsem to viděl, je pasáž, kdy on je na tom vrakovišti letadel a říká, že prostě k tomu, abychom se změnili, potřebujeme chvilku se ohlédnout v tom běhu a vidět, jak kultura za nás navršila ty trosky. A právě ten pohled na ty trosky, na to, co jsme vyrobili, co po nás zůstalo, nás nutí k nějaké reflexi. To rozhodně mu se nějakým zem daří a to je i to poselství nekonejte, ale myslete. A on to má i rozvinuté například, to bylo poměrně aktuální a objevovalo se to v několika komentářích v českých médiích, kdy teďka byly volby předčasné a vlastně všechna média vás nutí, pro Boha hlavně někoho volte, něco udělejte, jako vaše povinnost je jít volit a udělejte cokoliv, ale prostě jen ať je něco zvoleno, ať máte pocit, že se podíleli na tom světě a jeho změně. A pak se teda zvolilo, zjistilo se, že nastala naprosto patová situace teďka v současnosti v Česku. Naopak byly zvolené strany, jsou nesystémový, nemají žádnou ideologii, v podstatě nemají. A je to tragický v tomhle ohledu. A tehdy, myslím, že to byl Ondřej Slačálek, nejsem si jistý, český anarchista, napsal právě komentář, který říká, to je přesně to, co tvrdí Žižek, že jakože nejradikálnější je, že se nesmíte nechat dohnat k volbě a dohnat k činnosti. Tím, že se zamyslíte a řeknete si, co mě ty straně přesně nabízejí a nezvolím žádnou, když to udělá hodně lidí a už bude hodně nevoličů, tak těm politikům bude jasné, že jsou naprosto nelegitimní, že už jako nikdo nevolí, že nikdo volit nechce a že jejich prostě ideová prázdnota už nedožene lidi k volbám, ani prostě že nejsme povinni volit. Prostě můžeme myslet a to naše myšlení nás dovede k tomu nevolení, a potom teprve nastane nějaká změna, že ti politici taky zamyslí a možná změní prostě svůj přístup. To je jako řekl bych jeden z praktických důsledků Žižekovi určitý pasivity. On to nazývá prostě někdy jako interpasivita a tak dále, používá to na umění a tak dále. Takže ta jistý druh pasivity je vhodný, on vlastně říká. Jo, že jako není to jenom nutně revoluční násilí, ale v podstatě i nekonání nebo symbolické násilí, které říká, já vám na vaši povinnost volit kašlu, já vám kašlu na to, abych pořád jednal podle toho, co mi říkáte, ale chci po vás něco jiného, chci, abyste vymysleli nějakou politiku, která má skutečný obsah. Jo, a nejsou to strany, které vznikly půl roku před volbami a slibují populistické věci. A cože on pak směřuje jako k nějaký volbě programu, který je zase obsahuje jako nějakou radikální emancipační politiku. Říká, jako netříštěte prostě síly na to, aby byly jenom feministky, jenom ekologové nebo ekologisté a tak dále, že tohle to je špatně. Prostě se musí jako propojit tahle ty emancipační politiky v jednu. V podstatě je to jako velká jedna emancipační politika. No. A tak v tom jakoby je to don't think, don't act, just think. Takže to je aj vlastne tvoja odpoveď na názov nášho panelu, ktorý sa... Odpoveď na název a zároveň proste to, co... Jestli sa dá něco měnit tím, že... Jestli sa jako něco měníte v té lidské přirozenosti. Jo? Prostě myslím si, že jako často není nutný měnit lidskou přirozenost se vším všude takhle silně. Já teďka moje taková, jako, než by, právě to, že třeba jako Žižek není jako můj největší idol v tom, protože on jako nenabízí všechny nějaké řešení a rozhodně některé jeho řešení jsou prostě velmi radikální, ale když jsem jako si hledal nějakou knihu, kterou jsem se mohl identifikovat v posledních letech, tak to byla knížka The Rebel Cell, u nás se to jmenuje Kupci svou revoltu, což je od autorů Hisa a Potra, jako takových levičáků, kteří vlastně právě přehodnotili tu roli autorit a přehodnotili roli pravidel, že jako nějaký smysl mají. Ale oni říkají jednu velmi zásadní věc, jakože nemusíte, to je největší jako omyl toho různých emancipačních hnutí, že mají pocit, že můžou mít lidskou přirozenost, že se zamyslíme, staneme se duchovnějšími, budeme ohleduplnější z ničeho nic najednou, že tohle to stačí. A to vlastně tvrdí do určitý míry Žižek. A oni říkají to tak prostě, ale je to jako zbytečný, protože ve výsledku ta revolta, ten prodej té revolty vede k tomu, že máte jenom více rozmazaných fracků, kteří více konzumují, jo, a nerespektují autority. A oni říkají, to, co mění skutečně politiku, je to, že máte zákon, který něco změní ze dne na den. To znamená, zavedete všeobecné volební právo a už to nikdy nikdo neodvolá.
a je to navždycky. A je jedno, co si o tom kdo myslí, prostě je to navždycky. A takhle platí spousta jiných pravidel, se tam dávají třeba jako, že je nutný zvýšit nebo nějakým způsobem velmi omezit se reklamu pro děti, jo, na dětský, v dětských pořadech, na dětské produkty. A teď těch návrhů mají několik, říkají tímhle tím, ať se o tom myslí kdokoliv, cokoliv, a to jsou prostě vztahy jako k zákazu kouření, nebo cokoliv, různý varianty. Když se to, jako to musí vydiskutovat, ale jakmile ten zákon jednou platí, tak je jedno, co si kdo přirozeně myslí nebo nemyslí, protože ta společnost se změní a změní se rázem ze dne na den. Jo? A na lidský přirozenosti nemusíte mít vůbec nic. A to, jako to si myslím, že jako z hlediska politického vlastně to nejdůležitější, pokud se bavíme o politice a nebavíme se prostě jenom o tom, co se děje v našem mozku. Ještě máme priestor na naozaj poslednú otázku. Slavoj Žižek ale dosť sympatizuje zároveň s takými hnutiami, ktoré sa snažia dostať politiku z toho stranického priestoru, z prostredia tých politických gangov, ktoré ovládajú množstvo európskych krajín dnes a ktoré napríklad okupovali námestie v Barcelone alebo námestie v Aténach, podporoval veľmi intenzívne takú tú revoltu. Čiže nie je to úplne celkom tak, že by vzýval takú pasivitu. Pro lidi, ne, to, tam opravdu to je aplikovatelné na tu situaci, jako byly teďka momentálně třeba české volby. Tam to jeho poselství bylo zcela jasné a dávalo smysl. Opravdu, jako vy nemusíte volit z blbých možností. Vy prostě můžete říct, tyto možnosti nechci a pokud to nebude chtít 50, 60, 70% lidí, tak ti politici prostě musí změnit, že oni chtějí, aby někdo volil, či musí vyměnit sami sebe. Ale pokud prostě jste nuceni volit a říkáte si tím volením něco změním, tak ve výsledku většinou vznikají blbý špatný vlády nebo cokoliv. Prostě nemá to efekt. Takže nemusíte vždycky volit, nemusíte se tomu nechat donutit. Tam ta pasivita má smysl, jinak samozřejmě ta podpora, jako na konci toho filmu jmenuje několik těch hnutí, arabské jaro a tak dále, tak prostě je vidět, že se k něčemu hlásí, pochopitelně, že to je pozitivní program, že to není jenom negace. No v tom je podle mě Žižek trošku optimista až iluzionista. Môže povedať, nemusíte voliť, ale 70% ľudí voliť pôjde. A keď tých 30% ľudí, ktorým záleží na smene, voliť nepôjde, tak ako, ja si myslím, tie Žižekové rady, ja neviem, koľko je percent ľudí, ktorí počúvajú Žižekové rady. Veľmi málo. A prečo tých 70% ľudí voliť ide? Pretože taká je naša prirodzenosť, ja už to nechcem toľko opakovať, ale ľudia robia to, čo robia všetci okolo nich, tomu sa hovorí konformita, správajú sa tak, ako sa správajú všetci okolo teba. To nie je vedomé, to je úplne inštinktívne. A ľudia robia ešte, to je ten rešpekt autorite, robia to, čo teda televízii, tie autority a vodcovia, k čomu ich nabádajú. A takí to budú vždy. Takže ja si myslím naozaj, že treba zmeniť autority, treba zmeniť vodcov. Já, že bych chtěl popírat nějakou lidskou přirozenost se vším všudy, prostě jenom, už jenom proto, že jako nějak respektuju vědu, ale ta volební účast teďka není 70%, je kolem 50% a vypadá to, že může být i horší. Jo. Kdyby teď byly opakované volby, tak bude rozhodně nižší než 50%. A v tu chvíli prostě ta legitimita těch politiků je tak nízko, že stojí za to se zamyslet, jestli vůbec nějakou mají a jestli prostě by neměli být jiní a to oni sami by si o sobě měli říkat. Jo. Takže to není to 70%. Prostě volební účast teďka v Česku byla 53-4%. Tady byli oni se strašně bojí, že budou nové volby, aby nepřišlo jenom 30 nebo 20. Takže jako, jo, není to 70, jenom jako uznávám, že samozřejmě lidé neposlouchají Žižeka, protože ho většina lidí nezná, ale automaticky, jak ta nedůvěra v autority je obrovská. Naozaj priestor na úplně poslednou otázku. V opačnom případě už budete môcť našich hostí osloviť iba asi dole v kaviarni, pretože tento panel končí vzhľadom na to, že ďalší začne o pol hodinu a musíme pripraviť scénu, vyvetrať, opraviť mikrofóny. Sme začali tromi, skončili sme s jedným. Takže v každom prípade vám ďakujeme. Počúvali ste dnes pána Egona
Gála, ktorý... ktorý verí na 150 tisíc rokov starú ľudskú prirodzenosť a 5 výberových cností znejúcich ako z pionierského tábora Amišov, ale to v dobrom hovoríme. No a Kamila Fialu, ktorý ešte, Fila, ja to mám stále tieto problémy dyslexické, Kamila Filu, ktorý sa venuje Davidovi Linčovi a Slavojovi Žižekovi, a jeho recenzie si môžete prečítať. Každý týždeň píšeš do Respektu, časopisu, ktorý nikdy zatiaľ nerezignoval na to, čo si tu dnes hovoril. Moje meno je Michal Havran a za celý pracovný tím Stredoeurópskeho fóra vám prajeme príjemné a inšpiratívne pokračovanie. Dovidenia.